Ladies and gentlemen, divočákos vidím v čete, ale nemusíte to dneska preháňať, ďakujem krásne. Kto to inak je? Ty vieš, to sú divočáci? Oni to strašne preháňajú, to je jediné, čo o nich vie. Lebo kamoška Beka mi písala, že čo to je? A ona, že čo to je? Že vieš mi to vysvetliť? A oni, že ja absolútne netuším, čo to je. Takže divočáci, hneď takto na začiatku chceš riešiť? Tak si to spomenul. No už je to piči, pozri sa na ten chat, to sú všetko divočáci. Už to vyspamovali? Všetko divočáci, všetko. Čau. Huhu a divočáky, aha. Halus, nepoznám, čo je to koncept. Ale zatiaľ mi to prípada ako spam. No je to v podstate copypastový spam. Poznáš Resta? Teraz ktorého sú dvaja. No, jeden repuje, jeden hrá. No, tak ten, čo hrá. Ten, čo hrá. No. Tak to je väčšinou jeho komunita, ktorí sú akože divočáci, ktorí píšu, že jak si dali kreatín a jasné. Rozbili upratovačke hlavu. Skúste pervitín. Kreatín je slabý. Kreatínos. Ponúkal, že... Áno, že oni dávajú vlastne os. Áno. To kedy si sme my tiež tak rozprávali, no. Všetko, čo sme dali os. Áno, hej. Tak teraz má to comeback. To je retro v podstate už teraz. Ja mám rád, keď sa veci vracajú, ktoré boli niekedy in, to je super. Ja som teraz nedávno chcel miestnosť, kamož mi navrhol, že má tak dobrú miestnosť, aj v centre mesta, na dobrom meste v meste. A už som bol taký, že pomaly, že idem do toho, tak nakoniec som cúvol, že kašľať na to, lebo k tomu, že robiť doma, alebo mať niekde toto, že štúdio, alebo tak, proste, že chcem ísť robiť hudbu. Musím sa oblieť, sadnúť do auta, niekde ísť, vieš. A dojdeš tam a vlastne, keď si doma, tak niečo ťa napadne, niečo s melódiou sadneš, otvoríš, ideš. To je pre mňa dobré. Že dochádzať niekde, aby som nejaký nápad rýchlo urobil, tak... Chápem. Napríklad doma mám setup, že keby fakt emergency potrebujem niečo doma spraviť, tak mám kde, ale zase vždycky to radšej dorobím tu, vieš. Ja nemám kde, ale úplne som si zvykol proste, no, jasné, že... Keď ti to vyhovuje, tak jebať na to. A vyhovuje, preto chcem ten dom, aby som chcel izbu, kde ti nebude dieťa skákať po hlave. Chápem. Lebo mne sa stáva to, že robím hudbu, dojde malý a že... A záver mi kombe, že díky. Minule došiel, začal mi mačkať a že dobre, však on mi to pomačka a že vlastne dáme, že exit a nesavnem to a budem tam, kde som bol. Tak ja som vlastne mi pomačkal, vymazal mi polku toho beatu a že dám x-ko a v tom stlačil enter a saveol mi to a beat bol v piči. Takže potrebujem takýto kľud, no. Ale tak dieťa si vie stále otvoriť dvere, takže to je v pohode, tak nejak to bude. Asi hej, alebo jeho niekde odstavím. Do klietky. Dám mu diazepam alebo niečo. Tati ide robiť hudbu. A ja som sa raz v lekárni pýtal, keď že malý bol taký, že však furt plače, ne, že odhľadu a tak, som sa pýtal v lekárni, že či nemajú, že kojenecký rohypno alebo niečo takéto. Kúkali na mňa a sa smiali, ale však to by mohlo byť, však čo? Pár miligramov. Ja idem nám tu zapaliť vianočnú sviečku. Vonku. Romantika, bude sa jebať. Dostali sme normálne od Medmonku sviečku, ktorá voní ako ihličnatý. Voňal som a môžem potvrdiť, je to bomba. Hej, a to ako dúfam, že obdržím jednu, že už nemáš inú. Nezapalujú, tak si ju zoberem. Pošleš mi pekne domov. Michal z Medmonku si v čete? Pošli Smartovi jednu. Ne, srandujem. Žena má veľa týchto sviečok, len vieš, to sú také, vieš, že cinnamon, Christmas a má štípu oči po 2 hodinách. Ja napríklad akože chápem, ale zároveň nechápem ľudí, čo jednak na týchto sviečkách si tak ulietajú, ale že napríklad na kryštáloch, vieš? Ja som chorý človek a si povedal kryštál a som si vybavil zase pervitín. Predtým, jak sme začali vysielať, tak sme sa bavili o pervitíne. Dušan je iný. Pýtal sa ma, čo je Medmonk a on že vlastne pervitín. A ja, je to tak. Ne, že keby ti nezafungoval Medmonk, už môžeš prejsť na kokain. Je to proste v pohode. Potom sme sa bavili, že pervitín je lacnejší. Pervitín je vydatný veľmi, no. A lacný a vydrží veľmi dlho. Ale keby ste chceli ísť do toho legálne, tak Medmonk je pohoda. Píšu tam, že prečo tu má zase toho kokota? Nie, práve, že už vedia. Opýtaj sa ho, či sleduje občiansky tribunál, sa ťa pýta Astatoro. Teraz neviem. Akože teraz, jak to myslíš, či sledujem ich videá, vieš čo? Ovčiansky. Ten profil proste. Ne, lebo akože sledujem ho na Instagrame, ale ona si možno myslí, či sledujem videá. No, YouTube videá. Vieš čo? Snažím sa to už moc nepozerať. Lebo už je to také, že sa to zopakujú a už mi aj lezú na nervy. Vieš, že je tam tá Dagmar, ako... Je mi jedno, že čo teraz poviem, ale ja kebyže ho stretím, je možné, že jenom aj najebem. No že ju dám do klinču a vyhlavičkujem mu náro. Ona je proste tak skurvený človek, podľa mňa, to je neuveriteľné niečo. Ona keď rozpráva, tak proste všetko sklo naokolo musí jebnúť. Proste ona je úplný odpad. A je mi to jedno, že čo? Že má deti. No tak nemala si jebať.
Je mi to jedno. Ježiši Kriste! Otázka na smarta. Odskočili, no daj. Som cigáň. Keď to potrebuješ vedieť. Skurvenej. Aká bola spolupráca s Horky, že slíže? Dobrá, však. Ty si vravel teraz u Saifu, že máš rád metal a tieto piče. Ty si zrobil piču? Alebo ne. Fakt máš rád? No, ale akože ne, tak, že tak, ale proste mám nejaké kapely, ktoré som si... Tak my sme boli vlastne banda, ktorá akože kedysi dávno, koncom 90 rokov, že sa malovali graffiti. A to som tuším aj minulé hovoril. No je to možno, a tak noví ľudia sem chodia. Čo, nech si to vypočujú dvakrát, no a čo. A že vlastne, že sme, že tam sa skateovalo a tak a počúvali sa také, že Korn, no Slipknot tedy ešte ne, Korn, Deftones. Deftones je moja najobľúbenejšia taká rocková kapela. Okay. To je americká taká, akože počúvali to skateaci, ne, to úplne skateová hudba a počúvam aj nové, že škandinávsky metal. To tam tiež, hej, no, ale nemám rád také tie ukričané už pomaly, že grindcore, že palia mačky, alebo to, že samovraždy a vykrvácané brucho a niečo takéto, ale taký melancholický, mňa to ukľudňuje. Chápam. Že som akože priebaný človek, veselý, ale mňa ukľudňuje, nemám z toho depku, že ja si pustím, že katatóniu a oni mám strašne pomalé, ťahavé veci a sú možno aj textovo také troška katatónia, no tak čo ti poviem. A mňa to úplne ukľudňuje, že proste nečapujem si do hlavy moc rap, ale skôr toto. Vravíš teda, že robíš na svojom EPčku? No, chcel by som album, ale nakoniec to budú podľa mňa 6 trackov. OK, tak povedzme, že ideš robiť svoj album teraz producentský. 5 ľudí, čo by si chcel na tom fite tam. Čo by som tam určite chcel mať? Dobre, tak nepoviem Separ dáme. Báli sme sa o Viktoršinovi, toho si veľmi idem. Ten by tam mal byť a mohol byť, musel by byť. Yes. Izo asi, takto Štiek určite. A Slováci, ty kokos, neviem, s Radikálom. Okay. Radikálom jednoznačne. Ešte som nad tým úplne neuvažoval. No. Skôr by som ti vedel povedať, že koho tam nechce mať. Ale to nemôžem, ale to nechcem hovoriť, nepotrebujem sa s niekým. Jebať na to. Takže píča. Však Nerieš jednoznačne. Okay. No tu som povedal 5, oni sú dvaja. Nesrandujem. To je pičovina. Pičovina. Však ja neviem, určite chcel by som ešte Steina. OK. Stein 27. Tak tu máš 5, dobre. Nintendo proste, milión plus Karlo, vieš, to tam treba. Yes. Musím to tam nahnať. Takže Viktor, počúvaš? Lebo on občas zvykne kúkať videá. Takže Viktor, túto Smartovi sa treba odpísať. Áno. Venuj sa mi, díky. Pravda, že on dojde do podcastu, tešíme sa. Pri tom Steinovi by si išiel takého rockového štýlu, ako teraz ide, tie posledné tracky? No, kľudne. Henta vec sa mi celkom ľúbi, čo má s Nintendom. Má to dobrý vibe. Je to dosť dobré. A ja by som chcel ten album spraviť rôznorodý. Ja mám halus teraz takú, že ja keď posielam niekomu hudby, tak sú ľudia z toho piči, že kokože, to si robil ty. Lebo ja som kedysi proste robil na starom počítači, na starom softveri a bol som odkazaný na zvuky viac menej, ktoré som mal a samploval som. Čiže som väčšinou robil taký ten boom bap a bolo počuť, že som to robil ja, lebo vieš, máš zaužívané nejaké basy a tieto hajtky a tieto sračky, takže bolo počuť, že som to ja. Ale teraz, aj myslím si, že na Huhu prešiel na Mac a už je dobre. No, teraz máš na Mac, úplne som mi otvoril nový svet. Akože extrémny moderný svet. Len sa dohral hry. Doteraz som bol niekde medzi kráľom Artušom a Alexandrom Dubčekom. Vo Vyvine asi. Takže tak. Super. A teraz je to úplne inom, vieš, že proste si kupujem si zvuky a nejaké torrenty a takéto veci, takže mám to veľa. PS5 je na sklade za 850, to je dobré, že base cena je 400 € a tunak je za 850. To je... Počkaj, normálne stojí 4 kg? 500 € je Roman s DVD mechanikou. No base je 400, to je tá digitálna. Takže reálne predáva za 4 kg tým, že není také tak ešte raz... resely sú drahé. Hej. Ja by som tu moju vedel silnúť dobre, keď je prvá na Slovensku. Prvá? Tam máš výrobné číslo, všetko, chápeš? Halus. Neviem, pozriem. A to tiež PlayStation 5 funguje na báze nejakého reselu? Tu asi nie, tu máme... Nie, Češi majú napriamo, my máme asi resel, no. Tak áno, tak keď ti Sony povie, že viete čo, však normálne to za 4 kg nemáme, to daj mi 800. Ja ne, to tu ľudia preselujú, hovorím. My sme sa tu bavili, že niekto selne. Aha. Lebo ja by som chcel ešte jednu do kanclu, aby som to tu mohol streamovať. Však ale dobré, je nejaký problém si to objednať z krajiny, kde to majú? Nikde to není. Není? Celosvetovo je dopyt.
Sony, proste najväčšia firma tých na elektroniku. Nejsú čipy, bohužiaľ, nejsú čipy. Je čipy, alebo ich najebali kde? Do vakcín. To je kokot. Na zdravie. Ja som milé, vieš čo, že moja žena zaočkovaná, som došiel, som chytil za rameno a som si objednal cez bistro jedlo. Ani som nehovoril adresu, lebo oni vedia lokalizovať. Tak som na menu jednotka jedenkrát a dvojku tiež jedenkrát. A naspäť z tej ruky iba, že dobre. Takže že prijaté. Iba to, ja keď vieš, zaplatíš Apple Pay, on to vieš, tak iba toto tieto robí. čipy vo vakcínach, to je brutálne, lebo úplne chce nejaký Gates sledovať, jak nejaký rozjebaný Jožo, čo je rozbitý z piva a pozerá futbal niekde v Rožňave, aby vedel, že čo robí. To úplne potrebuje vidieť. Logicky. Hej.